ideme k bodu číslo 18. Návrh na predaj časti pozemku registra E pánovi Františkovi Rácovi s manželkou Miloslavou Rácovou ako prípad to zreteľa. Opäť potrebujeme tri poslancov na schválenie. Opäť úvodné slovo pán Kašuba. Áno, takže manželia Rácovi s dcerou si požiadali o odkúpenie časti pozemku. E tak ako vidíte na obrazovke, je to, je to vlastne pozemok bez priameho prístupu a je prístupný iba z pozemku žiadateľov. Ďakujem. Tam sa čo len svieti? To je, tuto je dole taká diera a tam sa jedná o takýto kus pozemku. Takže tam sa nejak inak nedá dostať. Ďakujem, otváram rozpravu, pán Hanolík sa hlási. Iba toľko, že ja to mám otvorené, neviem presne definovať, ktorý pozemok v tom pláne, to je není nejak vyčiarkaný alebo niečo podobné. Iba toľko, ďakujem. To som... Na strane 3 je vyčiarkaný, na strane 3, 4, 3, na strane 6 je vyčiarkaný, predmet predaja, na strane 6 je vyčiarkaný. Mohol byť aj samozrejme inde, aj, aj na obrázku, a aj na strane 12 je to tam nakreslené a je to aj tu potom. Pán, Klepo, pán Mikuláš, pardon. My sme si to preberali na komisii trošku obširnejšie, sme si to pozerali na satelitných snímkach a podobne. Je to taká cestička, čo ide nad, nad, čo to je, Zlatá Lipa, bývalá tak tam sú také rodinné domy, cesta, po pravej strane sú v podstate je tam oplotenie a potom taký vysoký spad dole k domu. A to je iba taký kúsok po ten dom. V podstate to je, je tam zabrané, aby tam ľudia nespadli a bolo to, bolo to nejak doparcelovať, boli tam to, to, sú iba také prístup, nie že prístupy, ale to si iba odkupujú, aby to mali teda priamo pozemok od domu k ceste nie je to nič zaujímavé. Ďakujem pekne za poznávku aj ja pánu Hanulíkovi. Na budúce dokreslíme aj na ďalších mapkách, aby to bolo jasné pre všetkých. Niekto sa ešte hlási? Ďakujem, ukončujem rozprávu. Ideme k hlasovaniu. Poprosím vás, pretože v návrhu komisiu, prečia prečítať návrhu uznesenia. Dobre. Takže k bodu 18, návrh uznesenia miestne zastupiteľstvom Bratislava Dúbravka, Bode a konštatuje, tak ako je napísané v materiáli, a v bode B schváluje predaj, tak ako je napísané v materiáli. Ďakujem. Ideme k hlasovaniu. Kto je za návrh takéhoto uznesenia? 25 do proti, 0 zdržal sa, 0 ďakujem. Uznesenie bolo prijaté.